Takže Dream Lagoon, kúpeľňa. Kúpeľňa je cítiť, že je stará, že už má čo za sebou. A keď sa tu umie, dlho trvá, než to celé vyschne, lebo je tu proste zlá vlhkosť a asi ventilátory nestíhajú. A každý deň máme doplnené ručníky. A čo sa týka, my sme traja, máme len dva, už som viackrát hovoril, že sme traja, nevadí. A tu sú dve skrine, jedna vešiaková, druhá policová. Je tu safe a minibar. Minibar je samozrejme iba na vodu, alebo čo si kto kúpi. Ten minibar není naplnený automaticky. A posteľ, klasická dvojitá, plus prístelka. Každý deň nám robia takéto pekné, toto je loďka a predtým sme mali labuťky. A televízor odporúčam USB s nejakými rozprávkami s filmami, keď idete s deťmi. A klimatizácia tu je, ktorá funguje. A je to fajn. Izba je na také 3 hviezdy, určite nie na 5. A čo sa týka výhľadu z izby, si vešiame veci. Čo sa týka, je to hneď u bazéna, takže to je tak na 4 hviezdy. Jeden bazén nefunguje a môžete vidieť, že je oblepený, že proste nefunguje. No, inak je to tu celkom fajn. A sedenie takéto, no nesedávame tu. Takže toľko. Čo sa týka stravy, strava tu je, by som povedal, že skôr na nejaké 3 hviezdy. A určite nie na 5, ani zďaleka, lebo už som bol aj predtým v Marsalam. A je to, výber jedal fakt slabúčky, je to fakt na 3 hviezdy, keď sme boli v Bulharsku, tak tam bol taký podobný výber. A jedlo pre gluten free a pre ľudí s nejakými intoleranciami to tu budú mať akože veľmi ťažké, lebo my si každý deň sa pýtame, čo môžeme jesť. My sme všetci traja sme z gluten free a to jedlo nemá proste žiadnu ponuku pre ľudí bezlepkových s intoleranciou na lepok alebo treba z laktózu. A robia nám každý deň nejaký výber. Nie výber cestoviny, robia stále len tomato cestoviny. Keď sa spýtam na nejaké sírovú omačku, tak oni mi dajú tomato so strúhaným syrom. A keď si vypýtam, či chcem s inou omačkou, tak povedia, že to sa nedá, lebo tá omačka obsahuje múku. Každé mäso je v nejakej šťave, ktoré obsahuje múku. Je tu ale vedľajšia reštaurácia, ktorá robí aspoň, že večer grilluje mäso. Hej. Väčšina mäsa ale tiež dáva do múky alebo do nejakého pácu s múkou, takže jedlo je tu, že na 3 hviezdy, ubytovanie asi 4 hviezdy, 5 ani zďaleka, bazény, no je ich tu veľa a z niektorých nás vyhadzujú, lebo je to tu rozdelené na Dream Lagoon, Dream Blue Lagoon a tak a nám povedia rovno, že vy nejste z Blue Lagoon, to znamená choďte vedľa, o uličku vedľa a tam už môžeme byť. A čo sa týka barového občerstvenia, tak dookola tu majú len hranolky, kde si môžem vybrať kečup alebo tatarku, alebo hotdog, alebo hamburger. No ten hotdog a hamburger to je na stanici na Slovensku, v Čechách alebo v Poľsku určite lepšie. Ako kvalita slabá. Takže toľko k tomu. A ináč akože vyzerá to tu krásne. Ten prvý dojem je určite, že super. Lehátka sú obsadené hneď z rána, ale to je asi všade takto. Čo sa týka posedenia v poolbare, tak to posedenie je také štandardné, ako ináč. Čo sa týka mora a potápania, pekné, klasika, ale v lete akože doslova horúca voda.